GTA 6 by mala výjsť presne o rok a keď nemáte čo robiť, neviete čo hrať, tak kľudne si môžete zahrať najlepšie GTAčko, ktoré zatiaľ máme, a to je GTA 4. Problém s GTA 4 je taký, že je to dosť stará hra a hrať to úplne vanila, že stiahnete a hráte, není podľa mňa až tak optimálne. A ak si chcete vychutnať tú hru naozaj, tak chcel by to pár módov, ale nechce sa vám hľadať, že čo, ako, jaké módy a čo vlastne downgrade, čo, ako, prečo. Tak ja vám toto poviem. Je to skôr viac vanilla friendly, že bude tu mať stále vanilla feel, ale bude vyzerať trošku lepšie a je to jednoduché. Čiže budeme to robiť v Complete Edition a prvá vec, čo naozaj treba, je, že budeme potrebovať tento pack od Gilliana. Keď pôjdeme tuto dole, tak vidíme, že sú tu dve verzie. Ja použijem toto 1.2059. Hej. Každopádne, čo by ste mali vedieť, je, že v tejto verzii je trošku menej modov, ale je to jednoduchšie. Čo vlastne tento pack obsahuje, tak naozaj všelijaké bugfixy, ale má to aj nejaké gameplay módy, napríklad Potential Grim, že keď naserete napríklad ruských gangsterov, tak keď vás uvidia na ulici, tak vás dobijú. Podľa mňa super mod. Čiže stiahneme si túto verziu, má to 4 GB a z nejakého dôvodu sa to mne stiahovalo 3 hodiny. Čiže no, dajte to stiahovať, poďte von, vám napapať, všetko, hej. A keď sa vám to stiahne, bum, máme to tu. Čo teraz spravíme je, že pôjdeme do Properties a pôjdeme do Install, hej, pôjdeme do Directory, GTA 4, drbneš to tam. Čo teraz treba spraviť je, že pôjdeme na GTA 4 Setup Utility. OK. Čo teraz treba spraviť je, že klikneme, nájdeme Directory, Select Folder, hej, čiže nainštalujeme Setup Launch Options. Vidíme, že tuto sa nám do clipboardu dali tieto veci, pretože musíme ísť naspäť sem. Hej, zase Properties, General, Launch Options, CTRL-V, boom. Toto musíme mať to v Launch Options, lebo tá hra je z praveku a polovicu týchto vecí nechápe. Čiže ďalší krok sú shadere, nech tá hra nevyzerá jak z 2008. Toto je veľmi subjektívne, každému sa páči niečo iné. Ak sa vám chce, tak si nájdete nejaký krajší, ale mne sa páči tento. Dale S Natural Times. Stiahneme. Fusion Fix máme. Ináč áno, mám stále Windows 10, idem túto. Hacknú ma za chvíľku. Ideme do main files a zoberieme toto, drbneme to tam. Replace files 24. Zamrzol mi celý počítač. Ale je to tam. Vyskúšame, že ak to vyzerá. Fúha, 10 FPS mám. Počkaj. OK. Poďme ďalej. Ešte sme neskončili, hej. Čiže ďalšia vec. Chcel by to nejaký trainer. Stiahneme Liberty Legacy, budeme potrebovať script hook, stiahneme toto, stránka vyzerá šilne. OK, čiže zoberieme tieto veci, boom, drobíme to sem. OK. Ďalej, čo budeme potrebovať je ASCII loader, ale ASCII loader nemusíme stiahovať, lebo ten už máme. To bol v tom packu, čo sme stiahli ako prvé. This only applies to Complete Edition users, boom, download and install, čiže potrebujeme compatibility patch, hej. Stiahneme to, agree, download, dáme všetky tam dáme, hej. OK, však čo sa môže pokaziť? Stiahneme, zase root folder, je to dve, drbneme tam, máme trainer a to je asi tak všetko. Všetky také podstatné módy, teraz také menej podstatné, také optional. Veľmi dobrý je podľa mňa Personal Vehicle mod. Personal Vehicle mod je o tom, že si môžete ukladať auta, lebo v tej hre sa dosť ľahko despawnujú. Nemáte akože v tej hre nikdy ako keby také personálne auto, furt kradnete od niekoho a keď chcete, aby to bolo jak GTA 5, že máte ako keby vlastné auto, tak tento mod treba. Čiže ďalší mod je veľmi podľa mňa dobrý mod. Arrest Warrant, podľa mňa toto treba, ťahnite si, kľudne, hej, nezlakneme sa, hej, last updated 2012, ok, ešte som behal v škôlke. Čo to vlastne je? Je to taký policajný systém,
že napríklad policajti si vás vedia zapamätať. Ak robíte neplechu, tak oni za vami môžu ísť, hej, že sledovať vás ako keby. Môže to byť aj otravné, ale podľa mňa to je veľmi, veľmi dobrý mod, treba vyskúšať. Tieto 3 zase zobereme do script. A posledné, totálne optional, assassination mod. Môžete začať misiu, kde máte ako keby niekoho zabiť, hej, asasinovať, hej. Mňa to celkom bavilo, čiže preto to sem dávam. Bum, toto zoberieme, dáme to do script. Bum, je to tam. A sme hotoví, vybavení. Môže sa ísť hrať. Okay, z nejakého... Nico, it's Roman. We should go and get drunk together. That place. Now that Vlad is gone, I can really appreciate the atmosphere. I don't feel so hot. I shouldn't get behind the wheel. I need to get home. You're lucky to be conscious. You drunk so much. I have a good feeling in my gut. There's money to be won, Nico. Wonderful nasty mess, cousin. Always hating on me. You'll see. After